Máme tu veľký problém. On sa to na prvý pohľad moc nezdá. Idem bližšie a teraz vám to ukážu. Vidíte tento zub, ktorý tu je? To je zhruba 5 cm. A to tu vôbec nemalo byť. Nakoľko my na ten strop ideme montovať takýto obklad, má byť zarovno s týmto oplechovaním, tak si všimnite. Ten obklad mal byť pekne zarovno s touto líniou, mal byť pôvodne takto. Máme tu rozdiel zhruba 5 cm. No len nielen tento problém, ten problém nadväzuje potom ďalej. Keby bola celá táto striežka namontovaná tak, jak má byť v tejto línii, tak by ten obklad bol takto namontovaný k tým dverám a bol by veľmi pekný detail. Bolo by to veľmi čisté a veľmi elegantné. Nakoľko táto celá striežka je hore dvihnutá a bude to teraz namontované približne celý ten obklad takto, tak si všimnite, aký nám tu vznikol zub. A nielen, že tu je len zateplený, nie je tu žiadna naša podkonštrukcia, aby sme tu vedeli niečo namontovať. Takže z veľmi pekného detailu, ktorý mohol byť elegantný, len preto, lebo ten, čo zameriaval túto striežku, nerozmýšľal nad súvislostiami, vznikol detail veľmi nepekný a pracný. Na začiatku stavby treba rozmýšľať a domeriavať súvislosti, a keď niekto zameriava túto striežku, tak už má vedieť, jak finálne bude táto línia vyzerať, aby to osadili správne. No a my to musíme celé teraz nejako prispôsobiť, doladiť. Všetky tieto problémy, ktoré tu vznikajú, a ja vám potom ukážem, keď sa nám to podarí, že tu nakoniec všetko bude pekne vyzerať.